Milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní relácie UPC informuje, relácie pre všetkých užívateľov televíznych, internetových a telefónnych služieb spoločnosti UPC Broadband Slovakia. Aj tentokrát sme pre vás pripravili množstvo noviniek, programových tipov, ale aj súťaží o hodnotné ceny. Ostaňte s nami pri vysielaní UPC Express, o chvíľu sa dozviete viac. Čas sviatočný je časom obdarúvania svojich blízkych, rodiny, priateľov a kamarátov. A v spoločnosti UPC svojich zákazníkov vnímame ako súčasť veľkej rodiny, na ktorej nám záleží a ktorej počas celého roka sa snažíme prinášať pohodu a kvalitné služby. Na záver roka sme však pre vás pripravili darčeky nielen v podobe nových televíznych programov, ale tiež v podobe hodnotných cien, ktoré môžete získať v našich súťažiach. Na našej internetovej stránke v sekcii My UPC si už od začiatku decembra môžete každý deň pozrieť, či ste to možno práve vy, kto bol vyžrebovaný v rámci UPC adventného kalendáru a získal niektorú z atraktívnych vecných cien vrátane 24 skvelých tabletov. V sekcii My UPC sa môžete zapojiť taktiež do súťaže o predplatné na služby UPC vo výške 100 eur. Túto cenu venuje francúzska televízna stanica TV5 Monde, ktorá prináša filmy, celovečerné dokumenty, zábavu, detektívky, ale taktiež obľúbené gastronomické, kultúrne, vzdelávacie a historické programy. V sekcii My UPC na našej internetovej stránke môžete vyhrať aj celý rad ďalších zaujímavých cien, napríklad sadu DVD nosičov so všetkými 8 časťami prvej série mimoriadne úspešného a populárneho seriálu Temný prípad z produkcie HBO. Samozrejme, tento seriál si môžete pozrieť aj v online videotéke HBO Go, ktorú získava každý užívateľ balíčka HBO bezplatne ako bonus. Podrobnejšie informácie o ňom, ako aj o všetkých súťažiach, nájdete v sekcii My UPC na internetovej stránke www.upc.sk, ktorú práve teraz vidíte samozrejme aj na vašich obrazovkách. Vážení diváci, nezabudli sme samozrejme ani na rozšírenie programovej ponuky digitálnej televízie UPC Digital. Tu sme nedávno obohatili o 5 nových televíznych staníc. Ide o populárne detské stanice Nickelodeon, Nickelodeon HD a Nick Junior. Ďalej zábavnú stanicu Comedy Central Extra a hudobnú MTV Live HD. Po tomto rozšírení služba UPC Digital ponúka už takmer 160 televíznych staníc všetkých žánrov, vrátane 26 staníc v HD kvalite. Aj týmto rozšírením programovej ponuky opätovne potvrdzujeme naše úsilie poskytovať žánrovo rozmanitú a veľmi bohatú programovú ponuku s prihliadnutím na požiadavky a predstavy našich zákazníkov. Zaradením nových 3 detských programov sme súčasne rozšírili ponuku programov pre deti, ktorá teraz obsahuje až 9 programov určených pre všetky detské vekové skupiny. Vo vysielaní stanice Nickelodeon sa najmenší diváci môžu tešiť na populárne animované postavičky, ako sú Tučniaci z Madagaskaru, SpongeBob, Avatar alebo napríklad obľúbená Kung Fu Panda. Na druhej strane nová stanica Comedy Central Extra patrí medzi najznámejšie komediálne televízne programy. Vysiela 24 hodín denne v originálnom znení s titulkami. No a na záver novopridaná stanica MTV Live HD je hudobnou stanicou, ktorá ponúka hudobné videá najväčších hviezd súčasnej populárnej hudby, zábavné programy, ako aj priame prenosy a záznamy z koncertov a hudobných festivalov. Všetkých 5 novozaradených staníc je súčasťou balíčka Plus, ktorý za cenu iba 2,90 € mesačne teraz ponúka spolu 19 veľmi obľúbených a kvalitných televíznych programov. V spoločnosti UPC nezabúdame ani na tých, ktorí našu pomoc potrebujú najviac. Preto sme už 4. rok partnerom Vianočného bazáru chalaňov, ktorí pravidelne organizujú známi herci, zabávači Lukáš Latinák, Marian Miezga, Robert Jakab a Juraj Kemka. Celá vyzbieraná suma poputuje na účet 4 dobročinných organizácií, ktoré sa venujú integrácii znevýhodnených skupín a telesne postihnutých osôb do spoločnosti, ako aj pomoci deťom z detských domovov.
Aj tohto roku sa do zbierky pre Vianočný bazár chalaňov zapojili všetci zamestnanci našej spoločnosti UPC Broadband Slovakia a spoločne vyzbierali 900 eur v hotovosti, ako aj plné 2 autá šatstva, hračiek, elektroniky a rôznych iných predmetov, ktoré sa stali predmetom charitatívneho predaja. Sme veľmi radi, že aj vďaka zamestnancom UPC sa v rámci Vianočného bazáru chalaňov tohto roku vyzbierala naozaj úctyhodná suma 30 000 eur. Vážení diváci, naším dnešným hosťom je Petr Doupal, zástupca televíznej stanice Filmbox pre Slovensko a Českú republiku. Pán Doupal, v súvislosti s rodinou televíznych staníc Filmbox prišlo v uplynulých týždňoch k určitej zmene. Môžete nám povedať podrobnejšie k akej a čo to znamená, keď ide o programovú ponuku Filmboxu? Od 1.12. společnost Filmbox spustila svůj stěžejní kanál Filmbox Premium. Na našem vlajkovém programu spolupracujeme s předními americkými televizními a filmovými distributory, abychom divákům nabídli opravdu prvotřídní filmy. Filmbox Premium je nejlepším místem pro filmové premiéry. Nabízí každý den nejnovější hollywoodské trháky s oblíbenými hvězdami. V týchto dňoch žijeme vianočnou atmosférou a samozrejme vítame nový rok. Predpokladám, že aj diváci staníc Filmbox sa iste majú na čo tešiť. Môžete nám povedať viac o tom, akú ponuku, aké novinky v programovej schéme ste na toto obdobie pripravili pre svojich divákov? Věříme, že díky našemu decembrovému programu bude pro diváky obtížné se od televizoru odtrhnout. Například na pondělí 22. decembra jsme připravili televizní premiéru francouzského dramatu Nedotknutelní, příběhu staršího paraplegika a jeho černošského ošetřovatele. Jedná se o jeden z nejvýznamnějších evropských filmů posledních let, kterému aplaudovali diváci i filmoví kritici. Fanoušci Hugh Jackmana, Russella Crowe a Anne Hathaway by si neměli nechat ujít hudební drama Bídnici dle předlohy Viktora Iga. Pro chvíle v rodinném kruhu po štědrovečerní večeři doporučujeme naladit snímek Vánoční chaloupka. A o vánočních svátcích zpříjemní atmosféru vánoční pohádka Sněhurka se skvělou Julie Roberts v roli zlé královny a rodinný film s Drew Barrymore Máme rádi velryby. Pro nejmenší máme v programu premiéry nejnovějších animáků Velká oříšková loupež a Ptačí úlet. K silvestrovskému odreagování jsme do programu Filmbox Premium zařadili akční komedii Méďa s Markem Wahlbergem a Milou Kunis. Večer 27.12. proběhne maraton filmu s Jackem Gyllenhaalem. Oblíbeného herce představíme v sci-fi snímku Zdrojový kód, krimi dramatu Patrola a válečném thrilleru Bratři. Mám tiež informáciu, že pre divákov UPC Digital ste pripravili súťaž s naozaj veľmi atraktívnou cenou. Môžete nám o tom povedať viac? Ano, diváci kanálu Filmbox na UPC mohou soutěžit o pobyt pro 2 v ikonickém tatranském hotelu Patria u Štrbského plesa. Výherci se můžou těšit i na večeři, masáže a vstup do wellness, bazénu i fitness. A kdyby potřebovali zkontrolovat svůj účet na moje UPC, budou mít k dispozici internet zdarma. Přejeme vám příjemné prožití vánočních svátků a veľa filmových zážitkov v roku 2015. Pán Doupal, ďakujem veľmi pekne za informácie a verím, že výherca tejto skvelej ceny si užije naozaj príjemný pobyt vo Vysokých Tatrách. A ja ešte dodám, že súťažiť o pobyt v tomto tatranskom hoteli, ktorý venuje prémiová stanica Filmbox, môžete na našej internetovej stránke www.upc.sk v sekcii Moje UPC. Milí televízni diváci, viac informácií o službách spoločnosti UPC Broadband Slovakia nájdete samozrejme aj na našej internetovej stránke www.upc.sk. Ďakujem vám za pozornosť a v mene celej spoločnosti UPC Broadband Slovakia vám želám príjemné prežitie Vianočných sviatkov a šťastný nový rok. Dovidenia v novom roku 2015.